Prajem vám dobrý večer, bratia a sestry. Som veľmi rád za Božie slovo, vždycky som rád za slovo od Pána a ja sa teším z toho, je to pre mňa privilegium dnes, že môžem sa podeliť aj s Božím slovom na tomto mieste. Chceme povedať a pozbudiť vás, že urobili ste vynikajúcu vec, že dnešný večer ste prišli na toto stretnutie. Veríme, že to nie je len nejaký klub, alebo že nejaké len také stretnutie do prázdna, ale je to naozaj cielené stretnutie, kedy tieto modlitby veríme, že prídu až Božiemu trónu a že prinesú svojím časom skvelé ovocie. Tak dnešná téma je bojujte za vieru raz navždy danú svätým. Je to z listu Judovho z 3. verša. Ešte raz to poviem. Bojujte za vieru raz navždy danú alebo odovzdanú svätým. Poznáme vieru, takú všeobecnú vieru v Boha, ktorá hovorí vlastne o existencii Boha. Je to veľmi neosobná viera a je to viera, ktorú vyznáva väčšina Slovákov na Slovensku, keď stretnete či kolegu alebo suseda, tak povie, ja verím Boha. Hej, človek proste vyzná, že áno, ja verím v Boha. A to je taká všeobecná viera. Jakub v 2. kapitole, 19. verši, hovorí, že takouto istou vierou aj démoni veria a trasú sa. A je rozdiel, keď povieme, že čo znamená veriť v Boha a veriť Bohu. Veriť v Boha a veriť Bohu. Je v tom rozdiel. Je v tom rozdiel, pretože tá druhá viera je viacej o dôvere v Bohu, o osobnom vzťahu. A tak, ako je rozdiel medzi otrokom a synom, tak je rozdiel aj medzi tými dvoma vierami. Otrok je pod zákonom. Syn je pod milosťou. Otrok, aby si získal pozornosť svojho alebo priazeň svojho pána, tak musí robiť veľa skutkov a vlastne cez výkony si môže zaslúžiť tú jeho pozornosť a pochvalu, kdežto syn je dedičom. Syn je dedičom a je domáci a on dostal vlastne to dedičstvo zadarmo od svojich rodičov. Otrok pozná svojho pána povrchne a z diaľky, kdež syn pozná svojho pána alebo svojho otca pozná zblízka. Ľudia majú vedomosti o Bohu, ale my, Boží deti, poznáme nášho Boha. Je to o vzťahu s Bohom. A Ježiš nám priniesol osobný vzťah s nebeským Otcom. Potrebujeme si uvedomiť, že ako sa hovorí v tom texte a začína ten text, bojujte. Potrebujeme za vieru bojovať. Naša viera, tá druhá viera, hovorím o tej druhej viere, ktorá je daná, navždy raz daná svätým, je to pre svätých, čiže pre tých, ktorí sa odovzdali Pánu Ježišovi, ktorí sa odovzdali Bohu, ktorým odpustil Pán hriechy a ktorí sa znovu zrodili, tak túto vieru dostali sme ako dar. A my ju potrebujeme rozvíjať. Čiže tá viera sa zväčšuje a podľa Rímanom 10. kapitoly 17. verša sa táto viera zväčšuje počúvaním Božieho slova. Skrze počutie a je Božieho slova viera naša rastie. Takisto naša viera sa stáva silnejšia tým, že si ju budeme precvičovať. Tým, že vlastne sa budeme učiť žiť, chodiť vierou v bežnom, každodennom našom živote. Či ideš do práce, či si s deťmi doma, či ideš na náboženstvo učiť, alebo čokoľvek. Stále musíme sa učiť žiť vierou. Pretože naša viera je posilňovaná tými situáciami aj v ťažkostiach, keď prichádzajú ťažké veci, tak sa naša viera veľmi posilňuje. A možno to cítime aj práve teraz. Vnímame, že tvoja viera nie je statická na tomto mieste, lebo citujeme Božie slovo, kážeme Božie slovo a vy počúvate. Aj v tomto momente vaša viera rastie, sa rozpína. Takže žijeme vierou. Predstavte si dvoch kresťanov, dvoch študentov, ktorí chcú urobiť vysokú školu. Jeden kresťan to robí svojou vlastnou silou,
svojim rozumom drie, poriadne sa učí na každú jednu skúšku po nociach a urobí každú skúšku a skončí vysokú školu. Druhý kresťan takisto sa snaží, učí sa, ale on tam pridáva aj ten rozmer navyše, že prosí Boha, Bože, pomôž mi, keď idem na skúšku. Chcem to robiť s tebou. A učí sa chodiť vierou, takisto si nájde čas prísť aj na bohoslúžbu v nedeľu. Takisto si nájde čas tiež aj napríklad na to, aby slúžil v miestnom zbore. A je tam ten rozdiel medzi tými dvoma kresťanmi. Výsledok je rovnaký oboch. Obidvaja dokončia vysokú školu, ale ten rozdiel je veľmi ťažko rozlišiteľný. Je tam len taká maličká odlišnosť a to je práve viera. Tak, ako je odlišnosť medzi dvoma menami Máriou a Martou. Sú to tak identické mená a rozdiel tvorí medzi tými menami len obyčajná maličká pomlčka. Ak tú pomlčku dáte do mena, vložíte do mena Mária na písmeno I, tak vznikne z Márie meno Marta. Takže žijeme vierou a môžeme veci robiť aj bez viery a to sa nepáči nášmu Bohu. Boh miluje všetkých ľudí, ale ľúbi len niektorých. On má záľubu len v tých, ktorí v Neho veria. Podľa Židom 11. kapitoly 6. verš je napísané: bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. My si myslíme, že naše trápenia, naše bolesti, že naše problémy práve tie priťahujú nášho Boha k nám. Ale to nie je pravda. V skutočnosti to, čo priťahuje nebeského Otca k nám v tých problémoch, je to, keď začneme veriť. Keď začneme vzhliadať Bohu a začneme volať a otáčať sa k Pánovi. Tak ako to bolo s izraelským ľudom. Izraelský ľud bol v trápení, bol v súžení, zovretý okolitými národami, a trápil sa, ale v tom momente, ako začali si uvedomovať, že potrebujú Boha, že sa potrebujú odvrátiť od hriechu, že žili bez Boha a ako náhle začnú sa pýtať po Bohu a volať na Boha, Boh začne odpovedať. Tak Boh je ten, ktorý preskočí aj 1000 ľudí, ktorí majú problémy, aby prišiel k tomu jednému, ktorý na ňom vzhliada vierou. Ježiš bol v údive nad vierou, ktorú zažil nie v Izraeli, ale medzi ľuďmi, ktorí neboli Izraelci. A my vieme, že to bola Feničanka, ktorá si kľakla pred Ježišom, keď ho zbadala a prosila ho, že by uzdravil jej dceru a vyhnal zlého démona z nej. A Ježiš povedal, nepatrí sa zobrať deťom a hodiť jedlo šteniatám. Ale ona sa vynašla a povedala, ale aj šteniatia jedia z odrobiniek svojho pána. Ona uverila, pretože uznala Ježiša ako Mesiáša v tom, že povedala, ja viem, že kľakla si a povedala, ja viem, že sme na 3., 4. mieste, ale ty si pán pánov a dokážeš aj z tej moci veľkej dať odrobinky, aby moja dcera bola zdravá. A pán povedal, veľká je tvoja viera. Takú som nenašiel ani v Izraeli. A tým druhým človekom bol Ríman, stotník, ktorý povedal, Pane, nie som hodný, aby si vošiel do môjho domu pod moju strechu a povedz len slovo, lebo aj ja som človek, ktorý, keď rozkážem, tak počúvnu má a tam vlastne uznal potom Ježiša ako Mesiáša, keď povedal, aj ty, tvoje slovo má moc, lebo si Mesiáš. Keď povieš, tak môj služobník bude uzdravený. A od tej hodiny pán Ježiš povedal, veľká je tvoja viera, tvoj služobník je zdravý. A od tej hodiny bol jeho služobník zdravý. O vieru sa potrebujeme starať, potrebujeme o ňu bojovať, potrebujeme ju pestovať ako možno nejakú rastlinku, potrebujeme ju krmiť, pretože viera rastie, nikdy není konštantná. Viera ide buď hore, alebo ide dole. A my potrebujeme ju pestovať, potrebujeme ju krmiť a v niektorých prípadoch sa stane, že viera sa aj stratí v živote človeka. Proste, že človek sa odvráti od Boha.
Celý svet je dnes naklonený a pozerá, čo sa deje v Los Angeles, tie ničové požiare, ktoré prišli do Los Angeles. Los Angeles, to anielské mesto, je mestom Hollywoodu, filmového priemyslu a je to taktiež aj mesto veľkého hriechu. Je tam veľmi silná komunita LGBTI, celé mesto je veľmi silne emancipované a je tam detská pornografia, drogy. 2 dní predtým, ako vznikol požiar, bolo oceňovanie Zlatého globusu, na ktorom moderátorka v závere ceremoniálu hovorila takú štatistiku o tom, že koľkokrát sa povedalo v tých prejavoch nejaké slovo buď máma, manžel, keď ďakovali tieto slávne osobnosti ocenené. A potom povedala, že prvýkrát v histórii našej súťaže po 82 rokoch sa nepovedal nikto Boh. Nikto nepoďakoval Bohu. A všetci sa začali smiať. A 2 dní na to potom práve tieto vily, tieto domy tam horeli týchto slávnych ľudí. Toto mesto, ktoré je pýchou aj Spojených štátov amerických. Ťažko povedať, aké to malo súvislosti, ale pripomína mi to niečo také, ako keď Titanic povedali, že nikto nezničí. Túto loď nikto ani Boh nepotopí. A potopila sa. Keď prezident, neviem, či Juhoafrickej republiky alebo Kolumbie, keď sa dostal za prezidenta, ťažko vybojoval si to a potom, keď si sadol do prezidentského kresla, povedal, no už teraz ma z toho nedostane ani Boh. A on sa nedožil ani inaugurácie. Páči sa mi a pekné je na tom to, že videl som fotografiu, kde bolo spálené v Los Angeles, všetko bolo spálené, všetko bolo sivé a jeden jediný dom jedného znovuzrodeného kresťana s červenou strechou v strede bol nezhorený a on vydával svedectvo. Boh spasil, Boh zachránil môj dom a vzdával Bohu chválu. Toto bolo asi na tom najkrajšie. Veľmi dobrým príkladom je nám apoštol Pavol, ktorý, čo sa týka viery, ktorý prešiel 6300 kilometrov po misijných cestách, ktorý častokrát z väzenia písal pri svetle sviečky, písal listy, pozbudzoval zbory, ktorý mal telo zjazvené a vieme, že ho bičovali, palicovali, kameňovali, že prešiel si rôznymi nepríjemnými situáciami pre evanjelium, že stroskotal, že uštipolo had a podobne nepríjemné veci, ktoré sa mu stali. On hovorí v 1. Timoteovej 6.12, to bolo už aj spomenuté dneska, bojuj dobrý boj viery a chop sa večného života. A potom na sklonku života hovorí v 2. Timoteovi 4.7, hovorí, dobrý boj som dobojoval. Beh som dokončil. Môžeme docitovať. Vieru som zachoval. Pavol hovorí, že oplatí sa bojovať za vieru. Pretože bojujeme za večný život. A to je niečo, čo tento svet nevie ponúknuť. Večný život je hodnota, ktorú máme. Je veľmi ťažké veslovať proti prúdu, ale byť v loďke a nechať sa unášať prúdom bezbožnosti tohto sveta až také ťažké nie je. A preto bojujeme za vieru. Na záver chcem prečítať z Matúša 17. kapitoly 20. verš, ktorý hovoril Pán Ježiš a potom sa budeme modliť. Keby ste mali vieru ako horčičné zrno, hovorí Pán Ježiš, poviete tomuto vrchu, prejdi odtiaľto tam, tak prejde. A nič vám nebude nemožný. Oplatí sa bojovať za našu vieru, oplatí sa starať, chrániť ju, pretože vierou môžeme ovplyvniť naše životy, životy našich detí, našich vnúčat, životy, môžeme ovplyvniť naše zbory, môžeme ovplyvniť toto mesto, v ktorom žijeme, ovplyvniť tieto dedinky okolité a malé mestečka, ktoré sa nachádzajú v našom okolí. Môžeme ovplyvniť veľa vecí dobrých vierou. A preto poďme sa aj teraz modliť vierou spoločne. Pre dnešný večer ja prečítam prosby, ktoré sú, tak je ich 5.
Ďakujme za milosť, ktorá nás oslobodzuje od hriechu a dáva novotu života. Ďakujme mužom a ženám z minulosti, ktorí sa zaviazali odovzdávať ďalej vieru zakorenenú v písme. Kajajme sa, že sme často dali prednosť bezpečiu a pohodliu našich spoločenstiev pred verejným svedectvom o našej viere. Modlíme sa, aby sme dostali od Boha schopnosť rozlíšiť pravé učenie od falošného, ktoré sa snaží prekrútiť Kristovo posolstvo a spochybniť našu vieru. Prosme Boha o pomoc, aby sme sa úprimne odovzdali jeho povolaniu, slúžili druhým s láskou a pokorou a žili posvetený každodenný život. Ja to zhrniem, aby sme si to lepšie zapamätali. Tak modlíme sa za týchto 5 vecí. Za milosť, ktorá nás zmenila, za mužov a ženy v minulosti, ktorí si zachovali vieru založenú na dobrom učení na Božom slove. Kajajme sa, že dávame prednosť pohodliu pred našim verejným svedectvom o našej viere. Modlíme sa za schopnosť rozlíšiť práve od falošného, ktoré našu vieru spochybňuje. A po piaté, modlíme sa za Božiu pomoc, aby nám Boh pomohol, aby sme boli odovzdaní jeho povolaniu, slúžili s láskou a pokorou ľuďom a za to, aby nám pomohol, aby sme žili posvetený život. Amen. Môžeme sa postaviť, budeme sa modliť. Nebeský náš Oče, vyznávame Ti, že vo verejnom priestore, kde prebieha tvrdý zápas o myseľ a srdca človeka, veľmi slabo znie hlas cirkvi, Tvojich svedkov. Prosíme ťa, buď nám milostivý a daj nám odvahu viery vstúpiť do tohoto zápasu bez ohľadu na dôsledky a rizika. Ďakujeme, Pane, za Abrahama, otca viery, ktorý posluchol Tvoj hlas a vykročil. Prosíme ťa, rob nás citlivými na Tvoje slovo. Ďakujeme za dar viery, že na ňa môžeme spoliehať so všetkými zasľúbeniami o Tvojom príchode, moci a sláve, o Tvojej moci na nebi i na zemi a o tom, že si s nami po všetky dni až do konca sveta. Teba, svätého Boha, chceme chváliť a velebiť tu časne, našimi životmi, potom tam večne. Amen. Amen. Ďakujeme, Pane, že si nám pripomenul, že viera nie je niečo statické, niečo, čo už máme vo vrecku, alebo zapísané kde si v nejakej listine našej, ale že viera je živá, že si žiada taký pokrok, také nové skúsenosti s dôverou voči Hospodinovi.